Pri kúpaní vo Váhu prišli o život dvaja mladí muži. Jedného z nich našli kamaráti ešte večer, druhého až dnes ráno. Žiaľ, ani jednému z nich sa už nedalo pomôcť. Včerajšie letné horúce popoludne vyhnalo 4 kamarátov k Váhu v obci Šúrovce okúpať sa. Pri plávaní sa dvaja z nich dostali do väčšej vody. Tok rieky ale pravdepodobne nezvládli a začali sa topiť. Kamaráti skočili do vody a plávali im na pomoc. No topiacich sa mužov voda začala unášať a skončili pod hladinou. Jedného z nich, a to 28-ročného, po dlhšej dobe našli, no pomôcť sa mu už žiaľ nedalo. Ďalšieho 33-ročného kamaráta hľadali aj za pomoci hasičov a policajtov. Po druhom mužovi pátrali policajti, hasiči, ako aj pohotovostný pátrací tím do neskorých večerných hodín. Žiaľ, jeho bezvládne telo našli až dnes do poludnia. Pátranie pokračovalo aj dnes ráno, keď si jeden z policajtov všimol telo na opačnom brehu rieky. Policajti ho našli na brehu rieky asi 500 metrov ďalej od miesta, kde sa potopili. Telo prikryli a privolali kriminalistov ako aj obhľadajúceho lekára. Na miesto policajti neskôr priviedli aj ďalšieho zo 40 kamarátov, aby potvrdili jeho totožnosť. Policajti ho potom predviedli na policajnú stanicu na výsluh, aby o tom, čo sa včera pri vode stalo, získali viac informácií. Štvorica kamarátov pochádza z Indie a pracovať má v jednej z trnavských firiem. Vzhľadom na citlivosť prípadu a prebiehajúce úkony nebudeme v tejto chvíli poskytovať žiadne bližšie informácie. Silvia Mračnová, televízia Joj.